Príjemný podvečer vám prajem, milí televízni diváci. Je tu pre vás ďalšie vydanie relácie Petržalských 13, v ktorom mapujeme aktuálne témy najľudnatejšej mestskej časti Bratislavy. Jednou z tém, na ktorú sa dnes pozrieme a ktorá stále nedá spávať mnohým Petržalčanom, je rozpočtové provizórium. V druhej reportáži vám priblížime novoročný koncert Bratislavského chlapčenského zboru. Prajem príjemné sledovanie. Mestská časť Bratislava Petržalka začala nový rok v rozpočtovom provizóriu. Čo to znamená pre mestskú časť, ako to ovplyvní chod jednotlivých inštitúcií a kedy by sa mohol rozpočet prijať, sme sa opýtali priamo starostu mestskej časti Bratislava Petržalka, Jána Hrčku. Mestská časť Bratislava Petržalka je momentálne stále v rozpočtovom provizóriu, do ktorého ju na decembrovom zastupiteľstve poslala väčšina poslancov koalície Progresívneho Slovenska, Tým Bratislava a Sloboda a Solidarita. Aké sú jeho pozitívne, ako aj negatívne stránky a kedy by sa mohol rozpočet prijať, nám povedal starosta Petržalky Ján Hrčka. Má to svoje výhody a nevýhody, teda väčšie množstvo nevýhod, lebo v zmysle zákona, pokiaľ nemáte schválený rozpočet, tak nemôžete dávať napríklad dotácie, nemôžete niektoré akcie riešiť, lebo proste nie sú rozpočtovo kryté. Technicky zdáte, v zmysle zákona môžete míňať 1/12 schváleného rozpočtu z predchádzajúceho roka, a ako drvivá väčšina vecí sa potom riešia také tie bežné, čiže ako môžete, nie je tam zakázané robiť kapitálové, ale na to, aby ste do 1/12 zmestili aj všetky bežné výdavky a ešte aj nejaký väčší kapitálový výdavok, je proste prakticky nemožné. Prečo sa mestská časť Bratislava Petržalka dostala do rozpočtového provizória? Čo k tomu viedlo? Viedlo k tomu to, že poslanci dali návrh na stiahnutie rozpočtu. Zo zákona musí visieť 15 dní, tie komisie boli hneď po zverejnení a hovorím, prvý deň na komisiách nebol, bol až na tých ostatných dňoch. My sme ponúkli, že samozrejme vieme urobiť dodatočnú komisiu pre tých, ktorí potrebujú. Nejak sa to nestretlo s porozumením, takže povedali, že keďže na jednej komisii nedostali podklad a dostali to podľa niektorých neskôr ako mali, tak povedali, že ho vzťahujú. Viete, že chápem, že niektoré veci môžu byť problém. Na druhej strane v tomto roku so všetkými tými úpravami, ktoré urobil štát, narastom energií, zvyšovaním tarifných miest a podobne, aj tak sa moc nemáte o čom baviť, máte 99% proste prevádzkových výdavkov z minulého roka a kapitálové prakticky skoro zmizli, takže aj tak ten ďalší, teda akože nový, ten rozpočet, ktorý bude ďalej predložený, bude identický s tým, čo bol predtým, tak akože určite nejaká drobná technická chyba sa stala aj na strane mestskej časti, ale nemyslím si, že bola taká vážna na to, aby sa rozpočet neschválil. Najbližšie ďalšie zastupiteľstvo je o 3 týždne 14. februára. Samozrejme, záleží to na poslancoch, tak minule ani nebol prerokovaný, bol stiahnutý na žiadosť poslancov a zo zastupiteľstva, teda poslanci si ho stiahli. A predpokladám, že teraz stiahnutý nebude. Boli tam nejaké pripomienky, ktoré ale neboli zatiaľ podľa môjho názoru žiadne zásadné. Takže akože nepočul som zatiaľ žiadnu zásadnú výhradu voči rozpočtu, takže podľa mňa by mohol prejsť, ale je to na poslancov. Ktoré oblasti najviac pocítili a pocítia, že je momentálne není schválený rozpočet a že iba rozpočtové provizórium? Kde to najviac cítiť? Určite to cítia rôzne športové kluby a podobne, ktoré majú dotácie. My sme tie dotácie na športové kluby a rôzne občianske združenia, ktoré pôsobia na území mestskej časti a vykonávajú nejakú činnosť, neznižovali ani nepozastavovali počas korony a počas krízy, že my sme naozaj s dobrým hospodárením nám ostalo dostatočné množstvo peňazí, že so súhlasom, alebo teda akože s rovnakým názorom zastupiteľstva bývalého tieto veci krátené neboli. Lenže pri neschválenom rozpočte tieto veci sú automaticky v zmysle zákona pozastavené, aj keby sme akokoľvek chceli, nevieme ich poskytovať, nevieme nejakým spôsobom týmto smerom pomôcť. Pre starostu je rozpočtové provizorium výhoda v tom, že technicky za to nemáte žiadne rámce. Hej. Čiže akože v tomto prípade, že môžem si robiť, čo chcem, pokiaľ sa zmestím do 1/12. Máte schválený rozpočet, tak takéto veci viete plánovať na konkrétne udalosti. Toto sa v rozpočtovom provizóriu robí veľmi ťažko, čiže napríklad aj taká športová hala a ako investícia za 2,5 milióna, ktorá nemá rozpočtové krytie a není týmto spôsobom schválená, je pozastavená, s ňou sa nedá momentálne nič robiť a my teraz nemáme ani teda, akože je zase spätná väzba od poslancov, že teda chcú, aby táto športová infraštruktúra v Petržalke vyrastala, lebo tu 30 rokov žiadna takáto infraštruktúra nevznikla a bola by to
prvá hala v Petržalke takýmito parametrami a možno aj na veľmi dlhú dobu posledná. A na druhej strane, samozrejme, je tam otázka financovania. Teraz z tých všetkých dôvodov, ktoré som hovoril, tých finančných prostriedkov je menej a musí sa povedať, že či sa buď na tú dofinancovanie zoberie úver, keďže sme 1,2 milióna nenávratného príspevku dostali zo štátu, alebo na to použijeme vlastné našetrené prostriedky, ale zase niektoré veci neurobíme a zase budú musieť sa poslanci vysporiadať s tým, že ktoré veci neurobíme, ak tú halu budeme kryť čiste z vlastných úspor. Cyril Žolnír, Televízia Bratislava. Petržalčania mali možnosť v referende, ktoré sa konalo uplynulý víkend, hlasovať na 20 miestach v 56 okrskových komisiách. Z celkovo 94 218 oprávnených voličov sa na verejnom hlasovaní zúčastnilo 19 887 občanov, čo predstavuje vyše 21%. Priebeh referenda bol po celý deň pokojný, nevyskytli sa žiadne incidenty ani problémové udalosti. Najviac voličov chodilo k volebným urnám v obedných a poobedných hodinách. Mestská časť na základe súdneho rozhodnutia o začatí exekučného konania odstránila stánok s občerstvením na Ousišťskom námestí, ktorý roky chátral a stal sa útočiskom pre neprispôsobivých občanov. Vplyvom poveternostných podmienok sa navyše stal aj hrozbou pre ľudské zdravie i životné prostredie. Stavba bola odstránená na náklady petržalskej samosprávy. Po trojročnej prestávke sa do Petržalky vracia obľúbený už 21. ročník petržalského maškarného plesu, ktorý sa uskutoční v Dome kultúry Zrkadlový háj v sobotu 4. februára od 19. hodiny pod záštitou starostu Petržalky Jána Hrčku. Hosti bude čakať bohatý program, výborná atmosféra, tombola aj bohaté občerstvenie. Do tanca bude hrať skupina Tip Top Band and DJ, ako aj bývalý frontman kapely Metalinda Paro Drapák so svojím triom. Srdečne všetkých pozývame. Ešte stále sme na začiatku roku 2023 a do Petržalky zavítal aj vďaka spolupráci kultúrnych zariadení Petržalky Bratislavský chlapčenský zbor, ktorý na novoročnom koncerte v Dome kultúry Zrkadlový háj v nedeľu zaspieval známe aj menej známe skladby a potešil uši, ale aj oči všetkých prítomných hostí. Verím, že sa aj vďaka nasledujúcej reportáži podarí preniesť pozitívnu energiu na vás. Bratislavský chlapčenský zbor je hudobné teleso, ktoré netreba veľmi predstavovať. V jeho podaní možno počuť gregoriánske chorály, renesančnú hudbu, koncertné omše, štylizácie ľudových piesní aj tvorbu súčasných skladateľov. Na konte má množstvo koncertných vystúpení nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, nahratých albumov, televíznych filmov, ako aj spoluprác so symfonickými orchestrami či filmovými spoločnosťami. Tentokrát svojím spevom potešili Petržalčanov v Dome kultúry Zrkadlový háj. Ako dlho už vediete Bratislavský chlapčenský zbor? 41 sme práve započali tento rok, takže som veľmi pyšná mama týchto všetkých chlapcov. Myšlienka vznikla v Slovenskej filharmónii, naše korene sú teda tam, pretože bolo potrebné, alebo mal vzniknúť zbor, ktorý by spieval spolu s filharmonickým zborom pri oratóriách a kantátach, pokým sú tam party teda pre deti, pre chlapcov. Takže to bola pôvodná myšlienka a takto sme sa rozrastli. Kde všade ste už pocestovali s Bratislavským chlapčenským zborom? Trvalo by veľmi dlho. Ameriku sme križovali od New Yorku až dolu po Los Angeles, San Francisco, Kanada, Toronto, Ottawa, čo ja viem, Tajván, Japonsko, Cyprus, Izraeli sme boli, takže to sú také vážne destinácie, ale samozrejme Európa, európske veľkomestá cez Londýn, Paríž, Rím, Štokholm. Teším sa. Len teraz v decembri sme účinkovali 18 krát. Chlapci spievali takmer každý večer. Či to bola spolupráca so Slovenskou filharmóniou, operné predstavenia, Luskáčik v balete. Takže, a to bol iba jeden mesiac. Poslúchajú vás chlapci, máte rešpekt u nich? Samozrejme, bez toho by to nešlo. Oni vedia, že keď sú poriadní, že veľmi rýchle spravíme svoju prácu a potom sa môžeme hrať, môžeme ísť na prechádzky, môžeme robiť čokoľvek, takže je to radostná práca a ja si nesťažujem. Začiatkom marca budeme spievať na veľkej slávnosti cirkevnej. Bude to 30. výročie ordinariátu otca biskupa Rábeka a v dome svätého Martina budeme sprevádzať svojím spevom svätú omšu, takže študujeme práve tento veľký sakrálny repertoár.
Ako malý chlapec som nechcel spievať v zbore, moja zborová minulosť nezačala úplne šťastne, ale keď som videl, ako chalani žnú úspechy, ako sa im darí po celom svete a ako sa ich hudba ľuďom v publiku páči, tak sa aj čosi vo mne roztopilo a povedal som si, že pôjdem do toho a tak som sa stal speváčikom v Bratislavskom chlapčenskom zbore, aby potom pretieklo Dunajom ešte veľmi veľa vody a v roku 2006 som sa stal vlastne spolu s mojou mamou zbormajstrom Bratislavského chlapčenského zboru a od tých čias si užívam krásu hudby spolu s našimi šikovnými chlapcami. Som nesmierne vďačný za túto školu, pretože som si prešiel vlastne všetkým, čím si aj dnes prechádzajú naši chalani v zbore a myslím si, že je to obrovská výhoda, keď viem asi, ako sa cítia, keď majú spievať solo, viem, ako sa cítia, keď si niečo zabudnú a sú z toho nešťastní, alebo viem, ako sa cítia, keď máme za sebou krásny koncert a to je skvelá vec, ktorú sa snažím v mojej dirigentskej praxi čo najviac zúročiť. Myslím, že jedna z najdôležitejších vecí je, aby publikum pochopilo, o čom spievame, čo je to za skladba, aký má obsah a preniesť na chlapcov energiu a náladu, ktorú chceme vložiť do tej skladby. To je možno jedna z najnáročnejších vecí, na ktorej stále pracujeme, pretože mnoho toho ostatného je práca, ktorá sa vytvára v skúšobni. Naučiť sa spievať správne noty, naučiť sa spievať silno, slabo, kto má kedy spievať. To sa všetko dá pripraviť, ale už v tom samotnom momente, keď stojíme na pódiu, je to o tom, aby sme publiku odovzdali čo najviac energie a myšlienky, ktoré jednotlivé skladby v sebe obsahujú. Takže na tom sa tak asi najviac zapotím, ale to je zároveň najväčšia radosť, pokiaľ sa nám to podarí. Ak by ste mali chuť stať sa členmi Bratislavského chlapčenského zboru, najlepšie je ozvať sa hneď dnes, otvoriť si internetovú stránku bhz.sk ako Bratislavský chlapčenský zbor, kde nájdete kontaktné informácie a dohodneme sa ako ďalej. Naše bežné konkurzy ale prebiehajú vždy v júni, každý rok, pred letom, aby sme pre novú sezónu získali nové posily do našeho speváckeho zboru. Ako dlho už sprevádzate alebo korepetitujete tento Bratislavský chlapčenský zbor? To je dobrá otázka. Ja už som to veľakrát rátala a vždy skončím pri 30 rokoch, ale mám pocit, že už to hovorím asi 4 roky, takže okolo 30 rokov to je dlho, naozaj dlho. Tak vy ste už v podstate taká dvorná, ako keby hudobníčka. Áno, áno, a to je česť mať taký titul dvorná klaviristka Bratislavského chlapčenského zboru, takže hej, mám tam veľa priateľstiev a je to vždy o veľkých, ale pozitívnych emóciách, tak ja som rada chodím s nimi hrať. Povedz mi, ako sa ti dnes spieval? No, bolo to pekné a proste bolo to krásne a užíval som si. Ako dlho už navštevuješ Bratislavský chlapčenský zbor? Zatiaľ rok, ale keď skončí tento rok, tak už druhý. Boli sme iba v Bratislave zatiaľ, ale boli sme aj v Redute na Luskačikovi v Carmen, aj tu sme boli a potom sme boli aj v Novom meste nad Váhom na vianočnom koncerte. Aj na rôznych ostatných ešte. Cyril Žolnír, Televízia Bratislava. Dnešné posledné januárové vydanie relácie Petržalských 13 je na konci. Všetky aktuálne informácie si môžete prečítať aj na Petržalskom webe alebo facebookovej stránke. Majte ešte pekný večer a dovidenia, priatelia. Yeah.